nezvideli. Práve tí, naši čakalo si najviac privádzali k nebeskému Otcovi. A teda, ako taký pomyselný vodca, povedzme, že guru, zabezpečili ste tú víru väčšiu ako 2 milióny, lebo je cena si nedá ani všetkými peniazmi zaplatiť. Tou výhrou sú večné poklady na nebesiach a ti veru žiadne zlé neukradne. Hovorí sa, Pán Boh všetko vidí, ale neprezradí, no na vás prezrádzajú výsledky vašej práce, ktoré ste najlepšie vykonali. Istý vám na pomoci i váš patron, Svätý Ján. A preto, tak ako v noci žiaria svetojánske mužky, tak nám žiaria očka i srdíčka. Veľmi si vás vážime a s úprimnosťou duše všetko najlepšie blahopajeme. Naši, a v škole už aj vaši hrmadkovia, vám veľmi ďakujeme, ale toho nebolo málo. Teda v rukách držíme nádherné kvietky, ktorými vás svojou dnešnou vôňou obývajú. Na toto uviete si veľmi zaslúžite. Veď ste sa nikdy nebali prekážok ani na ceste života viery, báni ako pútnik na odličištom. Veď stále ste mali stačiť precílom na segmentov a nad sebou ochranu príčiny. Táto púť netrvala tento školský rok, s ktorým sa lúčime a spomienkať i vás v ňom máme na čestnom mieste, ale trvala po celý život. Na nej sme sa stretli s vašou pomocníčkou katechétou Marienkou, ktorej takisto ďakujeme. Drahí duchovní muži, vy máte menej až 2 svedcov, preto ste pre nás rozhodovaným požehnaním. Lebo ste sa preukázali ako duchovní oteci, i ako učiteľky. A s nami to veru nebolo vždy ľahké. Tak vás odpúsujeme za naše premešky a sľubujeme, že keď sa nás na budúci rok ujmete, budeme ako a toto ročne sa nevšimajte, to len stoja na svetožnej. A že by na tým našej fronte nebolo perpetuum mobile, len nalej a vity, ale s pomocou Božou i perpetuum mobile, čiže nekonečná myšlienka, že lásku rozdáva a šťastlivý zostávajú. Všetko najlepšie vášmu svetku. A vidíte, ako to nerobia. Když to vyšlo tam do slunka. Ja som myslím, že mi zubí ideš, Švajka. Ďakujem. Už mám no. Tak ja som ty vieš, že bude. Čo? Zahúňame, že zahrádky